Priatelia, ahojte, zdravím vás. Dneska sme tiež došli čistiť zámkovú dlažbu. Prídem vám to ukázať, že čo budeme čistiť. Poďte za mnou, ukážem vám to, poďte. Dneska budeme vlastne čistiť zámkovú dlažbu. Sme všali. Dlažba sa vlastne nejakú tú dobu nečistila, takže dneska sa pokúsime urobiť to vlastne, aby klient bol spokojný a poďte sa pozrieť, ako to vyzerá. Vlastne takže tento celý priestor budeme čistiť. Dlažba vlastne vyzerá takto. Tak a budeme čistiť aj túto stranu, ktorá je tuto. Dobre, takže zatiaľ buďte s nami a prebežne vás budeme informovať a budeme začať videa, ako to robíme. Takže ideme napájať hadicu. Hadica je napojená. Poďte za mnou, čo ukážem, čo sme dostali. Pozrite sa na toto. Ojojojoj. Ojojojoj. Takže zaslúženie.
Takže máme to hotové, priatelia. Ako bolo tu roboty, dosť roboty tu bolo, a viete, ako to je, keď je krčma, tak tam to žije. Takže boli tu žuvačky, tu boli, zaujímavé, nie, že krčme žuvačky. Ako všetko tu bolo, ale dali sme to, je to vyčistené, je to ešte trošku mokré, ukážem, jak to vyzerá, nech sa páči takto. Je to trocha ešte mokré, ale je to oveľa to je krajšie, ako to bolo. Takže, tak, tu tiež, tu máme tiež hotové, takže takto to nejako tu vyzerá. Trošku sme mu opláchli aj túto stenu, túto, ako opláchnuť tohto, tak sme to opláchli, takže že vraj to stačí. No, takže máme to hotové a vidíme sa pri ďalšom videjku. Ideme na ďalšiu akciu a buďte s nami zatiaľ. Majte pekný a hlavne čistý deň. Ahojte.